Takže predstavujeme vám náš produkt, sú to 3 súbory rozprávok. Prvý súbor rozprávok obsahuje rozprávku o repe, 3 medvede a o domčeku v poli. Druhý súbor má rozprávku o perníkovej chalúbke, o červenej čiapočke a o budulinkovi, to je tá hudobná rozprávka. Na tabuli vidíte náš tretí súbor, to je náš najnovší súbor, ktorý obsahuje rozprávku o kohútikovej jasliepočke, o kozliatkách a o 3 prasiatkách. Každá jedna rozprávka, ktorú som menovala, má svoj základný obraz, ktorý má rozmer 46 na 64 cm. Ďalej obsahuje postupnosť rozprávok, ktoré je na formáte A5. Všetko má svoju magnetku, drží na hoci ktorej magnetickej tabuli. Rozprávky ďalej obsahujú puzzle, ktoré vyzerá takto, čiže je to klasické puzzle. Hovorím teraz o 3. súbore rozprávok, pretože prvé 2 súbory sú určené pre menšie deti, takže tam je puzzle klasické na štvorcoch. Každý jeden obrázok má 50 kusov puzzle, každá jedna rozprávka má svoju farbu. Či sa to jedná o puzzle alebo o Pexeson. Každá jedna rozprávka vo všetkých 3 súboroch obsahuje aj postavičky z rozprávok. Na tabuli vidíte z 3. súboru postavičky z rozprávok a tu sa dá využiť na to, aby, či už je to pri remeslách, jak je prasiatko, ktoré stavalo domček, stehal, čiže je tu na murárčinu, alebo prasiatko, ktoré urobilo domček z dosah, čiže tesarčina.